Vítaj v Kahane, ja som Kahan a toto je kapitola z mojej knihy. V 2016 som prešiel 800 km severným Španielskom peši. Toto je jeden z mnohých zápisov, ktoré mi z tejto cesty zostali. Teraz už začínam čítať. Po ľudnejšej páľave sa opäť zahaľujem od hlavy po pety, aby som sa chránil proti ostrému slnku. Nechcel som znova chytiť úpal. Vojta mi už týždeň požičiaval svoj malý látkový biely klobúk, no bolo mi hlúpe stále on žobroniť. A tak som hľadal v obchodoch alternatívu. V malých zapadnutých dedinkách, ktoré sme obliehali posledné dni, bolo ťažké niečo nájsť. Až kým som nevošiel do jedného úžasného krámiku, kde mali všetko potrebné. Od osiva cez nanuky a hrniec až po objekt mojej túžby. Obrovský, veľký slameňák. Ľahký, jednoduchý, vzdušný, ideálny zahaliť do tieňa moju bledú tvár aj s krkom. Čapol som si ho na hlavu rovno v obchode a cestou k pokladni schmatol na luk. Nezaplatil som za obe veci ani 2 eurá, čo sa mi videla ohromne dobrá suma. Všetci môj klobúk chvália, najviac Vojta, ktorému konečne vraciam jeho zúbožený biely klobúčik, ktorý som značne prepotil. Po asi 6 kilometroch mi dá Suzan otázku hodnú zamyslenia. Matúš, a koľko ten klobúk stál? Ja neviem, asi euro. Naozaj, tiež som bol prekvapený, ale aspoň niečo lacné v tejto krajine. Suzan sa len neveriacky zamračí. To nie je možné. Ukáž mi ho. Suzan ho vyobracala zo strany na stranu. Nakoniec našla cenovku, na ktorej svietila cifra 7 eur. Uprela na mňa spýtavý pohľad. Matúš, čo si to urobil? Ja neviem, mal som klobúk na hlave, pani ho musela vidieť. Ale ako mohla vedieť, že si ho zobral z jej obchodu? Ja naozaj to nemohla vedieť? Matúš, ty si zlodej. Nie som zlodej, len ma to nenapadlo. Takže sa teraz vrátiš do obchodu a pekne to zaplatíš. To je strašne ďaleko. Tak čo urobíš? Asi nič. Kriminálnik. Pozerá na mňa obvinujúco a zo závesu sa vynára Johanka. Johanka, Matúš je zlodej. Čože? Neverím. Johanka sa na mňa značením pozrie. Čo si ukradol? Klobúk. Ty si zlý človek. Teraz je to klobúk a zajtra to budú peniaze. Jasné, a nakoniec ukradnem vaše duše. Dajte si pohov, dievčatá, kráčame. Na poludnie sa k nám pridala menšia, hnedovlasá žena po 40-ke s kratšími vlasmi. Jej názory a pohľad na svet sú značne odlišné od toho môjho. Jej životné ciele by sa dali charakterizovať skúmaním všetkých druhov drog a stavov, ktoré vo svete existujú. Absolvovať púť, ktorej mnohí dávajú zázračné schopnosti, jej zapasovalo do portfólia a chvíľu kráča s nami. Skúsila všeličo, meditácie, drogy či šamanov a bola rada, že stretla mňa a Vojtu. Mohla si tak rozšíriť obzory, pýtať sa, čo fičí v našich končinách. Tráva a hobičky. Odpovedá Vojta a žena si zapichne do jej drogovej mapy sveta nový pripínačik. Uprie pozornosť na mňa. A ty, odkiaľ to si? Slovensko. Máme za to prísne tresty a ja osobne mám k týmto veciam odpor. Neskúsil som ani marihuanu. S údivom na mňa pozrie. Mal by si ju skúsiť. Rozšíri ti to obzory. Na tej žene mi od prvého pohľadu niečo nesedelo a moje nesympatie sa iba prehlbovali. Tam som videla svetlo a Ježiša. Rozprávala nám onedlho na malom, no peknom výhľade dole do údolia. Prepáčte, ale vraveli ste, že vám niečo dal šaman a robili ste nejaký rituál. Namietol Američan Jake, ktorý sa k nám pri chôdzi pridal. Áno. Preto som ho bola schopná vidieť. Povedala a ja som iba pokrútil hlavou. S Jakeom sme sa na seba pozreli a radšej sme zaostali. Neviem si predstaviť, prečo by nás Boh vo svojej veľkoleposti zostrojil len preto, aby sme ho mohli vidieť iba potom, čo sa nafetujeme niekde v džungli. Nejaká entita vydávajúca sa za Boha, to by šlo. No ak pripustím existenciu všemocnej bytosti, ktorá dokonale pozná vašu dušu, je pre mňa šialené myslieť si, že ju môžem stretnúť iba potom, čo si nejakou umelou chemickou reakciou spojenou s hypnózou prizabije mozog. Je to asi rovnaké tvrdenie ako to, že stretnem vyššiu bytosť iba potom, čo si vypijem pol litra borovičky. Ak aj pripustím možnosť, že týmto spôsobom niekoho uvidíte, pochybujem, že to bude osoba, ktorá vás miluje. Vojtovi sa pokazil MP3 prehrávať. Bolo pre mňa udivujúce, že v čase smartfónov niekto ešte stále tieto vecičky užíva. Pre Vojtu to znamenalo katastrofu. Často si slúchadla nevybral z uší niekoľko hodín. Pomáhalo mu to prekonať ťažké, útrpné a dlhé momenty kráčania, ktorých bolo viac než dosť. Vďaka tomu bol však spoločenskejší a prihovoril sa šialenému Talianovi,
čo následne niekoľkokrát oľutovalo. Tento človek nevedel po anglicky a opakoval len pár naučených fráz, ktoré možno ani nevedel, čo značili. No napriek tomu stále nabádal Vojtu k rozhovoru, čo bola zábava, teda len prvých 10 minút. Potom to už Vojtu začalo nudiť, no Talian neoblomne putoval po jeho boku a nenechal sa odbiť. Po mnohých kilometroch z Taliana vypadlo, že ovláda poľštinu a tak natešený Vojta vyhľadal Dariusa. Darius, mám tu Itala, co mluví polsky. Darius, pôvodom Poliak, ktorý miloval stretávania a rozhovory s novými ľuďmi, bol z tejto informácie nadšený. Krátko na to však prišlo rozčarovanie. Jak se máš, kurva? Opýtal sa Talian a vyčerpal tak celú poľskú slovnú zásobu, ktorú vedel. Vojtovi aj Dariusovi bolo z neho do plaču a tak sa rozhodli spomaliť tempo, aby sa ho zbavili. Talian bol totiž jeden z tých divných ľudí, ktorí dokázali prejsť za deň 50 kilometrov a večer sa ešte znudení prechádzať po meste. Taký bol aj Španiel, ktorý sa s nami večer ocitol na izbe. Po 55 kilometroch sa vyšvihol do uličky medzi dve poschodové postele, chytil sa zábradlia a gymnasticky sa otáčal hore-dolu. O spánku ani reči. Bolo to strašne demotivujúce pre všetkých, ktorí umierali po 20 kilometroch. Tento vzrastom malý chalan nás zahamboval, prípadne rovno štval. Mňa svojou neskutočnou energiou začal iritovať až pri večeri, keď sa ma už po niekoľkýkrát opýtal, aké som znamenie a či si myslím, že môže barán fungovať s levom. Neverím na znamenia, neodpoviem ti. Zhovarajme sa o niečom inom. Povedz. Nepoviem. Jake ma v tomto podporil. Na otázku, aké je znamenie, odpovedal, že je dinosaurus. Také znamenie nie je. Urazene sa ohradil náš malý, ezoterický Španiel. Žiadne nie je. Razne ukončil debatu Jake. Asi na 3 sekundy. Matúš, aké si znamenie? Šeptom sa ma znova opýtal Španiel tak, aby to Jake nepočul. Zjavne som mal o mnoho menší rešpekt. Vojta nám kúpil v obchode 3 klobásky a tešil sa na ne celý večer. Odkusol si z prvej, smraštil sa a dal ju nabok. Pri druhej sa tvaril ešte o čosi horšie a nezachránilo to ani tretia. Ty klobásy sú strašne hnusný, to s českými nelze srovnať. Som zvyknutý na to, že ľudia od svojej rozmaznanosti často ohrňajú nosom nad jedlom, ktorému nič nechýba. No tento raz to bolo iné. Španielské klobásy sú naozaj strašné. Aspoň, že sme mali na izbe Španiela, ktorého som potreboval umlčať. Zalizoval sa za ušami, až som sa ho nechápavo opýtal, či mi predsa nemôže ešte z tej jednej klobásky odrezať. Neochotne mi trochu odkrojil s obavou, že sa bude musieť deliť. Nemusel. Boli rovnako zlé ako predtým. Darius otvoril víno a otvoril večernú debatu. Tá žena, ktorú sme dnes stretli, myslíte si, že mohla niečo vidieť? S Jakeom sme si vymenili pohľady a Jake sa následne chopil odpovede. V žiadnom prípade bola svetovaná. Lenže Darius sa len tak nedal. Ale čo ak práve v tom stave videla niečo za hranicami? Čo existuje, len my to nevidíme. Boli to halucinácie. Nedal sa Jake. Áno, ale ako vieš, že to boli halucinácie? Jednoducho to viem. Jake naštvane odsekol. To nikdy nemôžeš vedieť. Čo ak to neboli halucinácie? Čo myslíte? Chalani? Darius sa poobzeral po ostatných v miestnosti, dúfajúc, že ho niekto podporí. Nadýchol som sa. Darius, niečím sa nafetovala. Neviem, prečo by som za tým mal hľadať čokoľvek iné. Hele, ať videla, co videla, taky bych chcel takovej trip. Vojta, to nehovor. Drogy sú zlé. Vážne vychovával Jake. Ale dobré. Odpovedal Španiel popri tom, ako kúskal do klobásy. On nemôže vedieť, čo je dobré. Pozri, čo má v ústach. To máš pravdu, ty drogy budou asi hodně špatné, když mu to tak chutná. Neviem, čo máte proti. Tá klobása je super. Drogy sú jednoznačne morálne zlé a neviem, prečo by sme sa mali vážne zaoberať tripmi nejakej pani v rokoch, vyhlásil som. Do debaty sa zapojili aj dievčatá, ktoré práve prišli do miestnosti. Ty máš čo hovoriť o morálke. Dnes si ukradol klobúk. Cože? Matúš ti ukradl klobouk, ty seš borec. Neukradol, iba si nevšimli, že som si ho zobral. Cože? A oni si toho nevšimli? Tak to je hláška století tohle. A kde si ho dal, aby si ho nevšimli? Do krosen? Vojtovi som po klobáskach opäť vyrobil náladu. Ale chalani, čo ak niečo videla? Vrátil sa Darius k svojej otázke. Do šľaka, Darius, ako môžeš takto rozmýšľať? Bola nafetovaná. Bodka. Jakea to už prestávalo baviť. Áno. A práve možno, že vďaka tomu, že bola inde, videla niečo, čo je inde. Nemyslíš, Jake? To už bolo na našeho Američana príliš. Darius, niekedy rozmýšľam,
prečo sa s tebou kamarátim. Skúsil som na to ísť inak. Počúvaj, Darius. Počúvam, Matúš. Zješ banán. Už nie si hladný. Prečo nie si hladný? Lebo si zjedol banán. Nehľadaš v tom kozmické sily. Bol si hladný, zjedol si banán. Už nie si hladný. Prečo nie si hladný? Lebo si zjedol banán. A nedávaš si otázky, je to banán, čo ma zasytil? Vesmírne žiarenie? Hviezdička spadla z neba a pohľadkala mi brúško? Alebo ma zasytila moja pozitívna reakcia? Či Boh spôsobil, aby som nebol hladný? Čo sú to za nezmysly? Zjedol si banán, hlad odišiel, jednoduché, jasné. Ona bola nafetovaná, videla veci, jednoduché, jasné. Prečo by som sa mal zaoberať inými vysvetleniami? Darius stíchol a rozmýšľal. Španiel premľaskol svoju klobásku a pripravoval sa k reči. Všetci sme v ten moment vedeli, čo ide povedať. Ale čo ak niečo videla? Ďakujem, že si sa zastavil v Kahane. Ak sa ti tu páčilo, budem rád za každú správu, spätnú väzbu alebo otázku. Pomáha mi to tvoriť ďalší obsah.